Dobre. Pozri. Hop. Počkaj. Kde tu má kameru? Teraz ťa vidno. Plný záber. Toto je dokumentácia toho, ako sa pije na východe. A buď piješ, alebo nepiješ. Sorry. 3, 4. 180 flip. Kámo, poď. 3, 4. Aha, takto? Ja ho vyhodíme ho, tak štýlovo. Poď, Kubo. Dvihni ho. Poď, ideme štýlové vyhodenie na posteľ, kámo. Štýlové vyhodenie. Na 3 ideme. 3, napni ruky. Dobre. 3, 4. Dobre, a teraz rozhopať. Raz, 2, 3. Aby bolo jasné, toto je nová služba od UPS. Proste drunk delivery. Až domov, proste ťa doručia ťa až domov. Pozri, aký šťastný. On si kúpil našu novú službu, ináč nevie, že zajtra platí 10 € aj za to, ale ináč to je v pohode.